Takže vás pozdravujem na konci 42. dňa. Znamenáme, že máme za sebou 6. týždeň. A koniec závodu sa nezadržateľne blíži. Dráha by mal končiť niekedy v pondelok po obede. Sarbojota, neviem ešte, pravdepodobne niekedy v stredu. Alebo tak. Mne to zatiaľ predbežne vychádza na piatok, ale to ešte samozrejme nie je ešte úplne isté, záleží podľa toho, ako budú tieto posledné dni vyzerať. Dneska počasie bolo tak, jak sa predpovedalo, bolo veľká vlhkosť zase. To dalo nevesť teraz zabrať. Večer sa už síce ochladilo trochu, ale aj tak to ráno dosť pobralo síl. Ja som sa ráno trochu trápil viacej ako normálne. Ako vyzerali ostatní, tak Rahak myslím, že išiel trošku pomalšie ako predchádzajúce dni, že sa si dostával, tak cítil, že nemá toľko síl, ako mal posledné dni, takže musel trošku spomaliť. Sarvagata, čo som včera spomínal tu, ten shin splint, tak vravel, že to je také zvláštne, ako keby mu to preskakovalo z jednej nohy na druhú. Jeden deň to má na jednej nohe, druhý deň to má na druhej nohe, ale nie je to až také, že by ho to úplne skolilo, ako vravel, že ho to bolí, ale môže s tým normálne behať. Keď možno, že nie až taký rýchly, ako býval. No čo sa týka mňa, tak do obeda to bolo, som bol pomalší ako neviem, posledný deň už ani nie, tak štandardne pomalý. A až večer, keď zapadlo slnko a trošku sa ochladilo, tak sa mi dlhšie behalo. Trošku bol tiež problém v tom, že mraholilo veľakrát, stále to bolo ten dažbo napadnutie. Každú chvíľu sa mohol spustiť lejak a aj tak niekoľkokrát čo pršalo, tak sme celkom premokli, ale nebolo to až také dlhé a také intenzívne, našťastie. A Puškár, zdalo sa mi, že išiel rovnako ako posledný deň, drží si svoje tempo, svoju rýchlosť a ide výborne. Atmavier dneska spravil 115, ktoré som zabudol povedať, ja som spravil 116 a Atmavier spravil 115. Rau akorát, že potrebuje chiropraktika, takže zajtra mal prísť chiropraktik, takže sa dám dokopy viacej ako teraz. Vasu, klasika ako posledný deň, stále proste je svojím štýlom a drží sa zatiaľ tak, ako sa drží, takže celkom dobre. Studišil dneska trošku pridal, keď si prerátal, ako je na tom, tak zistil, že je trošku pozadu, proti časovému limitu, ktorý je, takže pokiaľ chce skončiť, musí trošku pridať, tak dneska sa snažil ísť trochu rýchlejšie, takže obiehal ma viacejkrát, takže úplne v pohode. Pradíp, aj dneska väčšinu dňa kráčal, skúšal behať iba naozaj párkrát, pretože vravil len, že pravdepodobne mám pocit, že tie dni, čo behal, tie 118, 119, že sa jednoducho pretrénovala a proste nedokáže. Arpan, stále klasika. Pravdepodobne sa zmierí s tým, že až do konca závodu bude kráčať, takže ide si svoje tempo a väčšinou teda kráča. Stále má problémy teraz s tým s tou pravou nohou, ktorý mal s ľavou, takže sa mu to prehádzuje. Baladeu, myslím si, že išiel rovnako ako posledné dni, spravil 88 kôl, proste ide väčšinou na kráča, ale niekedy spája to s behom a zatiaľ sa drží celkom dobre na jeho pomery, teda na to, ako sa tam cíti, no. To je jedno. Anand Lahari spravil 84, pokiaľ sa nemýlim. Tiež ide svoje tempo a nedá sa ovplyvňovať tým, čo sa deje okolo neho. Alebo nejakého ľudia ovplyvňuje, takže ide proste svoje a toho sa snaží držať. Dobre, pravdepodobne by som mal končiť, lebo už zase zaspávam. Ešte počasie na zajtra predpovedie podobná ako dnes, že bude pravdepodobne zamračené väčšinu dňa s tým, že hrozia burky. A až večer sa nejako má vyčasiť a byť trochu teplejšie.
Dobre, modlitba na dnes je z 23. júla 2007. My Lord has a special fondness for two things, my life of simplicity and my heart of sincerity.